Mne sa to zrazilo. Zrazený krém nevyhadzuj, sleduj. Čokoládu si roztopím v mikrovlnke, mascarpone, smotané na šľahanie, vymiešame, zašľaháme bielu čokoládu. Mne sa to zrazilo. Ak sa to vám podarilo, pokračujte. Ak si taký šikovný ako ja, nezúfaj, odober trochu krému, zohrej ho v mikrovlnke, aby bol horúci, vlej ho naspäť a za stáleho miešania sa ti krém opraví. Fú, krém je zachránený. Do formy si dám papier na pečenie, nastrihnem a pekne sa nám to dá do formy. Alebo aj nie. Tieto rohy si strihneme, tak. Na spodok formy dáme sušienky namočené v mlieku, na sušienky dáme krém, rozotrieme a pokračujeme. Sušienky, krém, sušienky. Trochu krému si odložte, ten použijeme na obtretie. Ja by som tento obtierací krok úplne vynechala. Ak sa chcete vytočiť, poďte do toho. Dáme na noc do chladničky. Vyberiem ho z formy. Tu je zvyšok krému, ktorý sme si nechali. Ten koláč bol krajší, keď som ho vytiahla z formy. Teraz to vyzerá ako navrch už len roztopená čokoláda a hoblinky. Idem to ochutnať. Dobre je to. Tak nečakajte, že z toho odpadnete. Vhodný skôr pre deti. Vyskúšajte. Je to veľmi rýchle a jednoduché. Teda, ak sa vám nezrazí krém ako mne. Ahojte!